všade po tebe chcú titul. Na čo? Ja som bol 10 rokov programátor a myslím si, že som bol dobrý programátor. A ja nemám vysokú školu. Proste som sa to naučil z kurzov na internete, z toho, že som si nejaké veci skúšal doma, z toho, že som si našiel nejakú robotu, ešte keď som vedel málo, a v tej robote som sa naučil viac. Prečo nie? Prečo po tebe chcú nejaký bezcenný titul? Myslím si, že titul by malo byť pravidlo iba pri tých najdôležitejších robotách. Najdôležitejších v takom zmysle, že ide o ľudské životy. To je jediná vec, kde by mal štát dohliadnúť na to, aby ten človek bol naozaj kvalifikovaný a štát sa pod to vedel podpísať. Takže doktor, farmaceut, človek, čo stavia budovy, mosty, diaľnice, cesty, ľudia, čo robia v elektrárniach, proste všade, kde hrozí nejaké obrovské spoločenské nebezpečenstvo, tak všade tam by na to mal štát dohliadať. A všade tam by mal štát vyžadovať titul. Ale v nejakej úplne normálnej robote nejakého office manažera, kde dokopy o nič nejde, prečo tam treba titul? Veď ten titul aj tak nič neznamená. Veď ten človek si ho aj tak buď zaplatil, alebo ho má z nejakej ľahkej súkromnej školy. Tak na čo?